Dobrý deň. Prajem. Vodičky, občianske, technické odvozidla, vás poprosím papiere. No Filip, kde dnes hráme? Vieš, že sa vykoktáš dnes? Dnes hráme v Bardejovskej Novej Vsi. Ideme po Patrika do Kapišovej. A hej, takoho mi žaľu frajír, karodala. Len cvičky biedajú. Kamarát, poď vonku, dobre? Už sme na ceste, už sme pred Kapišovou. Tak práve môžu posúviť pred tým nejším vonkaj. Mári je tam. No dobre, no tak dávaj. Dobrý, čau. Levy, už len levy chýbajú. Raz, dva, tri levy. Veličenstvo, dobrý deň. Dávka tu. Počasie. Výborné. No však, tak robíme. Čo, ty už máš také videjko? Že sme na návšteve. Dáte si pol decko? Nie, my nepijeme. No dobre. Prajme vám krásny slnečný deň. Jaký je plán? Mliečko máme veľmi radi. Oje. Kde smerujeme teraz? My na Rouzne. Lavička. Čau. No dobre. Možno skorej nechodil. A ne, dobrý. Oj na hory, to polí, červená jalošňa, hraje kozak na bandúri, što dievčina ošla. Hraje kozak na bandúri, što dievčina ošla. Tancovala ryba s rakom. Sme na ceste do Bardejovskej Novej Vsi. Patrik, prečo niečo operuješ? Tam budem zakúšená. Filipko, ako ti to ide? Máme na ponáhlo. Dobro
Furt toto musí byť. Jak ja jem, tak to ma kameruje. Ale tam Jožka. Jožko, poď, popijeme si. Poď. To je ono. To je partia. Tak má byť. Tak má byť. Dobrá? Výtečná. Výtečná. Jedine polievka. Jedine. Dobrá polievka. Výborná. Výtečná. Ja ťa tak zlosňujem, že raz mi neveríš, lebo máme vypité, ja si ťa zoberiem. Patrik! Chlapci, budete vo videu. Jak to dnes vidíte? Výborne. Výborne. Jak hráme, dobre či zle? Eňa. Nech sú boti vulgárne. Som povedal, ale... Tak, jasné. Dobre, takže tak. Skriču hostím musí, černé oči mala, zora som ju do jedného baru. Kúpil som jej našu Finlandiu, i ona ľubí pomaranče. Rada tancuje na mej tance, keď jej nalijú šampáňa. Tancuje do bieleho rana, nevesa, i ona ľubí pomaranče. Rada tancuje na mej tance, keď jej nalijem šampáňa. Do bieleho rana. Spokojne, spokojne.
Budeš vo videu, jasné, čau. Pozdrav fanúšikov. Našich či vašich? Aj. Bežke púci. Tak či tak. Keď si chcel ženiť, potom radi píseme na tvoju svazbu. A za ten čas si vyskúšaš, ak tam si na fľašku. Matúš. Počkaj. Počkáme, lebo nikdy to nie Už máme zohraté. Dobre. Za 5 roky. Taká vec. My dneska nepijeme vôbec, hej? Málo nepijete vôbec? Ochutnať môžeme. Tak. Ste pili rum, že by vám nebolo... Veľmi spokojný, budeš vo videu. Teraz som si všimol, že... Super. A my sme spokojní veľmi, takže... Výborná svadbička.